Obľúbený japonský crossover si spoluprácou s francúzskym konzorciom výrazne polepšil, čo priniesol facelift. Mitsubishi ASX nutne potrebovalo zmenu dizajnerskú, aby sa mu už nikto nemohol vysmievať, že sa podobá na Renault. No a je to tu. Dizajnéri kreslili, modelovali, no a vymodelovali to celkom pekne. Túto prednú časť volajú dynamický štít. Toto sú denné svetlá, ale inak v noci sa pozerá ASX na svet ledkami. Malé dizajnérske zmeny vidieť aj vzadu, kde sa ASX tiež spolieha na LED technológiu. Mitsubishi nezaprie, že čerpalo inšpiráciu vo Francúzsku. Ak si myslíte, že kolesa robia auto, tak po novom ASX má k dispozícii tieto fešacké 18. Obuté sú do pneumatik s rozmerom 215 55 R18. Dizajn je vydarený. Nie je extravagantný, ale karosári mu pekne vytvarovali svaly. ASX vďaka tomu pôsobí odvážne, sebavedomo a v Mitsubishi si dali záležať aj na dielenskom spracovaní. A bodka za dizajnom. ASX stále ostáva SUVčkom, takže má ochranné lišty okolo celého auta a vyššiu svetlú výšku. Zatiaľ, čo ten vonkajší dizajn sa pekne odpútal od svojho predchodcu, tak tu v interiéri je stále cítiť to konzorcium. Ale to v podstate neprekáža, pretože interiér je vyladený a dá sa v ňom dobre orientovať. Milo som prekvapený spracovaním, použitými materiálmi, aj keď na sedadla ja osobne by som volil asi textil. Na mieste vodiča sa sedí veľmi dobre. Oceňujem, že volant je nastaviteľný hĺbkovo, výškovo, ale napriek tomu ja by som chcel ten volant ešte kúsok bližšie, pretože už som dosť kolmo a stále nemám taký najlepší dotyk s volantom. Ešte kúsoček pár centimetrov. Na výber sú veľmi príjemné materiály. Namiesto hliníka sú len plastové okrasné lišty, ale pôsobia dôveryhodne. Predná časť skrýva dostatok odkladacích priestorov. Tu je jeden, tu je ďalší, tu sú dva USB porty. A tu dole, pekne pod tou stredovou konzolou, na ktorej je hlavica radiacej páky, je indukčná nabíjačka. A potom ďalšie sú tu a ešte aj tu. Pekne tvarované sedadlá majú výrazne vytiahnuté bočnice, štíhleho vodiča však podržia len priemerne. Sadol som si sám za seba, oceňujem, že operadlo vodiča a teda aj spolujazdca má také výrezy. Vopchám tam pekne kolena a môžem sa aj popohybovať, keď by mi bolo dlho. To znamená, že celkom pohodlné sedenie aj pre dospeláka. Tak ako vpredu, dva nabíjacie USB porty, 12V zástrčka. Operadlá zadných sedadiel sú delené v pomere 60:40, za mnou je 484 litrov, alebo po sklopení operadiel 1596 litrov. Poteší praktické a hlboké dvojité dno, dobré tvarovanie batožinového priestoru a úchyty na nákupné tašky. Ak však bude pod prednou kapotou hybridná 1.6, tak tu vzadu je len 348 litrov alebo po sklopení sedadiel 1458 litrov. Bez ohľadu na použitý agregát sa ASX môže pochváliť výbornými jazdnými vlastnosťami. Tuhý podvozok je dobre čitateľný a v technických úsekoch je Mitsubishi príjemne hravé. Na výber sú 3 motorizácie, všetky len s pohonom prednej nápravy. 1 liter, 1.3 alebo hybridná 1.6. Toto je mild hybridná 1.3 a môže byť s manuálnou prevodovkou alebo s automatom. Nám dopriali 7-stupňový automat. Výkon 116 kW je pre túto váhovú kategóriu dostatočný. Auto zrýchľuje za 8,5 sekundy. Štvorvalcový agregát je energický, nástup turba rázny a papierová spotreba 5,9 a 6,0 optimistická. Jazdil som za 6,5 až 7, ale keď som sa naozaj snažil, tak som sa do tých sfér, ktoré predpovedá Mitsubishi, a chvíľu pozrel. Chcelo to však veľmi ľahkú nohu. Celkový výsledok kazila diaľnica. Automat je dobre sprevodovaný a v žiadnej z povolených rýchlostí motor zbytočne nevytáča. Uzavriem to. Dizajn, palec hore. Vnútorný priestor, palec hore. No a pohon, palec hore. Mitsubishi ASX svojmu zameraniu neostáva nič dlžné. Napriek pohonu len prednej nápravy sa nespevnenej cesty nebojí. Zabaví vás, no vie byť aj rodinný priateľ. Vďaka modernej technológii ponúka aj pokrokovú elektrifikáciu a tak vám naftový motor nebude chýbať.